Dobrý deň, vážení prítomní. Ja by som vám rada odprezentovala svoju kazuistiku o našej Klárke, už nie je z úradu pre dohľad. Takže prečo Klárke narástlo brúško? Čo sa týka osobnej anamnézy, išlo dieťatko z prvej fyziologickej gravidity, porodené spontánne záhlavím, s normálnou pôrodnou hmotnosťou a dĺžkou a Apgar skóre. Pri narodení malo dieťatko ošupujúcu sa kožu s ragádami. Poporodná adaptácia už bola ďalej bez komplikácií, primeraný psychomotorický vývoj. Do 3 mesiacov veku sa tu striedala hnáčka s obstipáciou a do roka bola sledovaná pre gastroezofagálny reflux. Tie zmeny na koži boli následne hodnotené ako ichtióza a bola dispensarizovaná v kožnej ambulancii. Rodina a alergologická anamnéza boli bezvýznamné. Čo sa týka terajšieho ochorenia, dieťatko k nám prišlo v veku 16 mesiacov s anamnézou slabého perorálneho príjmu od veku 14 mesiacov, zvýšenej predráždenosti, nespavosti, tuhého zväčšeného brúška s prítomnou obstipáciou, bledosťou, zvýšenou tvorbou modrín a posledný týždeň sa objavilo opakované vracanie. V klinickom náleze pri prijatí bola bledá až bledosivá koža, suchá, šupinovitá, boli prítomné 2 drobné hematómy na tvári. Čo stálo za pozornosť, boli ďalej lymfatické uzliny, aj keď drobné na krku, v axilách a ingvinách a nález na brúšku, ktoré bolo výrazne nad nivo, hepar bol plus 3 cm pod pravý rebrový oblúk a celá ľavá strana brúška bola vlastne na pohmat tukšia. Laboratórnych nálezov dominovala výrazná hypochromná mikrocitárna anémia s nižšou hodnotou železa, trombocytopénia, v biochemickom obraze hypoproteinémia. Ostatné laboratórne nálezy boli prakticky v norme alebo len s miernymi odchýlkami. Realizovali sa ďalšie vyšetrenia vstupne, sonografický nález, tam bola výrazná hepatosplenomegália, kde hepar siahol po umbilikus a lien do malej panvy, boli tu výrazné difúzne štrukturálne zmeny pečene, kde tieto veľké orgány vlastne utláčali črevné kľúčky. Rentgen hrudníka, očné aj neurologické vyšetrenie boli v norme, kardiologický nález, tam išlo o relatívnu dilatáciu ľavej predsienia komory, ale skôr ako možné objemové preťaženie. A v kožnom náleze bola už predtým spomínaná ichtióza, ktorá by nemala spôsobovať zmeny na vnútorných orgánoch. Aké sú príčiny hepatosplenomegálie? Môžu byť rôzne, infekčné, hematologické, metabolické, môže ísť o kongestívne srdcové zlyhanie, systémové ochorenia spojiva, z iných to môže byť napríklad cystická fibróza, alebo môže ísť o chronické ochorenie pečene s portálnou hypertenziou, ktoré následne spôsobí zväčšenie sleziny. My sme pri svojom pátraní sa zamerali hlavne na tieto 3 skupiny ochorení. Takže hematologické ochorenia. Bola zistená teda sideropénia, anémia a trombocytopénia, ktoré si vyžadovali substitúciu. Vitamíny boli v norme, koagulačné parametre v norme, urobil sa náter kostnej drene, kde bola zistená hyperplázia erytropoézy, ale v normocelulárnej kostnej dreni, nižší počet megakaryocitov a znížená myelopoéza. Významný bol nález dysplastických zmien, ale skôr sekundárne pri inom ochorení. Urobilo sa aj genetické vyšetrenie na myelodysplastický syndróm, ktoré bolo ale negatívne. Zároveň sa v tomto období urobili aj vyšetrenia na metabolické ochorenia, kde bola zistená jedine nešpecifická tyrozilúria, určitý nález zmeny aminokyselinového spektra v moči, ktorý môže byť prítomný pri hepatopatii. Súčasne boli odoslané aj vyšetrenia suchej kvapky na morbus Pompe a Gaucher. Čo sa týka infekčných ochorení, všetky kultivačné a serologické nálezy a stiery boli negatívne. Čo ďalej? Keďže tieto vyšetrenia nás nepriviedli k diagnóze, bola prevedená extirpácia lymfatickej uzliny. Imprinty dokázali zmnožené makrofágy s jedným alebo viacerými jadrami s neostro ohraničenou svetlobazofilnou cytoplazmou. Mohlo by sa jednať o histiocytózu? Punktár lymfatickej uzliny bol kultivačne negatívny aj na špecifické procesy. Histologické vyšetrenie lymfatickej uzliny dokázalo splývajúce plošné granulómy tvorené epiteloidnými histiocitmi s eozinofilnou pas pozitívnou cytoplazmou. Bolo to uzavreté ako granulomatózny zápal.
Keďže sme nenašli nádorové lymfoproliferatívne ochorenie, pátrali sme ďalej po imunologických alebo reumatologických ochoreniach. Imunologické vyšetrenia viedli k záveru suspektný periférny imunodeficit pri ochorení pečene. Reumatologické, boli tam potvrdené nejaké zmeny v komplemente a pozitivita ANA, čiže mohlo by sa jednať o systémový zápalový proces. Vzhľadom k tomu bol odobratý aj angiotenzín konvertujúci enzym, ktorý býva pozitívny pri sarkoidóze a tento bol potvrdený aj ako pozitívny. V ďalšej diagnostike nám potom pomohla biopsia. Biopsia akože potvrdila už spomínanú ichtiózu. V tomto období diagnostiky sa u dieťatka objavujú bolesti nôh a dieťatko sa odmieta postaviť na nohy. Bola prevedená aj biopsia pečene, kde bol obraz masívneho postihnutia ochorením zo spektra tezaurizmus. Morfologicky a na základe korelácie s klinickým obrazom bola vyslovená diagnóza Gaucherová choroba. Táto bola dodatočne potvrdená aj pozitívnym výsledkom screeningového vyšetrenia, kde bola zistená znížená aktivita beta-glukozidázy, typická pre toto ochorenie, a následne potvrdená aj geneticky. Ako sa má Klárka? Klárka po stanovení tejto diagnózy bola i hneď preložená do Centra pre lysozomové poruchy v Bratislave u doktorky Hlavatej. Do pár dní bola zahájená enzymatická liečba. Toho času má dieťatko 21 mesiacov, má sa lepšie, ustúpili bolesti brúška, dolných končatín, obstipácia, upravil sa perorálny príjem a zlepšil sa nález na koži. V súčasnosti je liečená formou stacionára zhruba každé 2 týždne. Niečo stručne k morbus Gaucher. Je to dedičná metabolická porucha, ktorá patrí medzi lysozomové enzymopatie. Ide o genetický defekt lysozomálneho enzymu glukocerebrozidázy, ktorý vlastne spôsobuje hromadenie tukových buniek, metabolitov v bunkách retikuloendoteliálneho systému. V dôsledku toho vznikajú tzv. Gaucherové bunky, ktoré sú svetlé pás pozitívne. Klinické prejavy sú v dôsledku hromadenia makrofágov v rôznych orgánoch. Hepatomegalia môže byť príčinou bolesti brúška, obstipácia a nechutenstva, splenomegalia príčinou anémia a trombocytopénie a následne sa prejavuje bledosťou, krvácaním, vznikom modrín. Postihnutie kostí sa môže prejavovať výraznými bolestiami kostí. Môžu byť postihnuté ďalej pľúca, srdce alebo neurologické postihnutie. Pri včasnej forme sa prejavuje hydrocefalom, fetálnym hydropsom a vrodenou ichtiózou. Diagnostika okrem klinických príznakov, symptómov, laboratórnych a zobrazovacích vyšetrení je dôležitá skúška na prítomnosť enzýmu beta-glukozidázy, ktorá sa dokazuje v leukocitoch a fibroblastoch. Aktivita chytotriozidázy hovorí len o dynamike ochorenia a na potvrdenie diagnózy je potrebná genetika, ktorá ale nie je považovaná za screeningové vyšetrenie. Liečba je symptomatická, to sú vlastné viscerálne a neurologické prejavy. Enzymatická, tam sa používa enzymová substitučná liečba, kde sa používa rekombinantný enzym a on vlastne účinkuje v tomto mieste. Tam možno použiť aj génovú terapiu alebo šaperóny. A potom existuje substrát redukujúca terapia, ktorá znižuje vlastne prísun substrátu. Záverom možno povedať, že hepatosplenomegalia môže mať rôzne príčiny a pri nich treba myslieť aj na dedičné metabolické poruchy. Pri nich je dôležitý včasný záchyt, stanovenie diagnózy, ak je to možné, nastavenie na liečbu, ktoré potom ovplyvnia prognózu a kvalitu života jedinca. U našej pacientky bola diagnóza stanovená asi do mesiaca. Odbery na dedičné metabolické poruchy boli prevedené hneď v úvode. Výsledok screeningového vyšetrenia však prišiel až po výsledku biopsie pečene. Liečba bola zahájená hneď po stanovení diagnózy v Centre pre lysozomové poruchy. Ďakujem za pozornosť.